Takže ahoj, ahoj, vítam vás pri druhom let's playi od nášho herného portálu EU.sk ku hre Minecraft. Dnes si ukážeme, ako si spraviť vlastnú resku na serveri Minery, na ktorom budeme točiť vlastne asi skoro stále. Takže označíme si dva body, ja si to spravím cez kaktusy. Vyrobíte si drevený meč, ale ja ho už mám. Označíte si ľavým tlačítkom jeden bod, pravým druhý a napíšete res, select, vert. To vám označí rezidenciu od bedrocku až po nebo a potom iba napíšete res, creed a meno resky, aké chcete. No, keď dáte Enter, tak vám vytvorí rezidenciu, ale ja už vlastním maximálny počet, takže mi to nejde. Takže ja si ju teraz vytvoriť nemôžem, ale vám to samozrejme pôjde, ak nedosiahnete tiež maximálny počet rezidencií, aký na akaunte môžete mať. Takže to by bolo pre tento diel všetko. Ahoj na budúce.